Volám sa Michalovský, pochádzam z Látok, lyžujem de facto od 10 rokov, začal som s bežeckým lyžovaním, potom som prešiel na biatlon, tak za najlepší výsledok momentálne z letného biatlonu asi prvé miesto na IBU Cupe, z bežeckého lyžovania asi 10. miesto na Európskom poháre. Tak o tomto biatlonovom centre VIBU som počul veľmi dobré ohlasy, skrz to, že ako známi starší zo Slovenska sa tu zúčastňovali pretekov, si to chvália, technicky veľmi dobre vybavené a prakticky jedno zo svetových stredisiek v biatlone. Vybavenie teraz, asfalt veľmi dobrý, strelnica na špičkovej úrovni, tak jednoducho, čo raz dodať. No, ťažko povedať. Všetko závisí od streľby. Keď sa strelí dobre, 0, 1 alebo 2, tak okolo takého 20. miesta by to mohlo byť. Ale pokiaľ streľba nevidie, tak to bude ťažko. Meno ťažko, skôr tie národnosti, tak určite Rusi budú bojovať o špičku, takisto niektorí Stredná Európa dobre prišla, pripravená, no a uvidíme, čo zvyšok sveta povie. No tak, myslím si, že letný biatlon je ako jedna z najlepších príprav na zimu, pretože preteky kolískové lyže veľmi sú podobné lyžiam obyčajným, no a tým pádom človek je pripravený na tie preteky v zime lepšie, keď je aj v lete.